Galanta privítala na domácom trávniku futbalistov z Podkoníc. V domácom zápase chceli futbalisti Galanty potešiť svojich fanúšikov a vyhrať. Domáci mečiar po dobrom prieniku hľadal strieľenou prihrávkou Mega, ale ten na loptu nedosiahol. Dováloš vysunul Violu, ale ten v dobrej šanci neúspel. Podkonice sa dostali k strele po centrovanej lopte, ale strela minula bránu. Po dlhom výkope brankára hostí sa Podkonice dostali do šance, ale neprekonali brankára. Po dobrej kombinácii pred hostujúcou bránkou posielal prihrávku pred bránku hostí Cehula a jeho strelu si nešťastne hostujúci hráč vrazil do vlastnej brány 1-0. Domáci Dováloš kolmo prihrávkou našiel Violu a ten sa vo svojej šanci nemýlil 2-0. Radvánina dvakrát neohrozil bránu hostí. Veľkú šancu hostí zmaril na bránkovej čiare Hučko. Viola hlavou nedokázal usmerniť loptu do siete hostí. Po rohovom kope hostí sa triaslo brvno domácej brány. Po faule na Dováloša získala Galanta výhodu pokutového kopu, ktorý mečiar bezpečne premenil 3-0. Strela hostí spoza pokutového územia tesne minula domácu bránu. Ďalšiu dobrú strelu hostí zlikvidoval domáci brankár Repisky. Podkonice po sérii rohových kopov neohrozili domácu bránu. Po Cehulovej prihrávke sa dostal do šance Radváni, ktorého vychytal brankár hostí. Cehulová strela minula bránu hostí. Mečiar zakončoval akciu hlavou, ale hostujúci brankár jeho pokus zlikvidoval. Hostia skúšali ohroziť domácich po centrovaných loptách, ale do vážnejšej šance sa nedostali. Podkonice sa dostali do šance, prekonali domáceho brankára, ale Eliáš vyhlavičkoval loptu, ktorá smerovala do brány. Domáci Vás sa dostal k strele spoza pokutového územia, ale jeho strelu brankár hostí vytlačil na roh. Mečiarov rohový kop usmernil hlavou do siete Hučko 4-0. Galanta po dobrom disciplinovanom výkone porazila Podkonice 4-0. Ďalší majstrovský zápas 3. ligy Západ odohrá Galanta na domácom trávniku v stredu 5. októbra o 15. hodine s EŠK F. Sereď.